Chtěl jsem se pana ministra zeptat, jaká je situace s evropskou minulostí Britmi, lebo na Slovensku, keď jsme opustili komunismus, tak mysleli jsme si, že se situace v oblasti sféry spravedlnosti zlepší. Bohužel se tak nestalo. Dokonce nestalo se tak ani když jsme vstupili do Evropské unie. Tak chcem sa spýtať, že aká je situácia vo vládu. Ja si myslím, že to, ako funguje sféra spravodlivosti, tak má veľký význam pre deficit štátny. I think you are completely right that justice system is very important for economic activities in general and also indirectly on fiscal issues. Actually, in Lithuania, as in many neighboring countries, we feel that justice system is not sufficient in terms of it's not efficient enough, and it's not trusted enough. And of course, people do have reasons not to trust justice. On the other hand, I would present many reforms, actually, which we are conducting during those 4 years in order to make the situation better. And that is mainly related to the means of efficiency in the judicial system, especially in separating similar, repeated cases from difficult cases in courts, in creating huge incentives for parties and citizens not to go to courts but to settle disputes outside the courts or for example to pay fines without disputing them. Actually the reduction in the burden of courts, it was very significant. It's difficult to calculate, but we calculate millions of liters saved on because of different measures implemented, and up to 20% in some areas of reduction of flow of cases to courts. And of course it helps to increase the quality of judicial system together with means of transparency, including the public audio recording of the courts and the switching from written court material to audio court material and then many other issues. But the thing which is very related to this particular topic, I would like to stress it, other story of legal system is implementation of rules, and it is treated as a kind of also semi-judicial system in the court of human rights. It is all kind of institutions who starting with tax inspection, fire inspection, labor inspection, environment inspection, and so on and so on and so on, which do implement the laws. So I'm very proud to say that we were successful to implement very serious measures, and for example, during the survey, during the first half of the year, two-thirds of entrepreneurs who were asked in the survey, they said that inspectors do behave in a more friendly way towards them than before. So we see quite a dramatic increase. This is not sufficient, of course, but of course the question is very broad, so sorry I didn't answer it in very detailed. I would be very glad to present another presentation on this particular topic, of course. Velmi krátkou, velmi stručnou otázku, pan minister. Jako vidíte úlohu ombudsmana v procese zkvalitnění justicí? Both in Lithuania and as much as you know in the majority of countries, ombudsmans are just one of many institutions who are active in one another area. So I think, at least in Lithuania, we have several ombudsmans for several areas, and this is one of the our jobs for the next coming political period, actually to merge five institutions into one and to have a more efficient ombudsman institution. Because now we have, I think, more people working for ombudsman institution than we have had people working for Austro-Hungarian Ministry of Foreign Affairs around 20 years ago. So I think this is a bigger problem speaking about today's situation. Kolegovia tvrdia, že keď sa zvýši daň z príjmu, tak sa v podstate vyberie menej. Sú také štatistiky, ktoré existujú aj zo sveta, aj Európy. Čo si o tom vy myslíte? Potom tiež tvrdia, že keď sa sťaží zamestnávanie ľudí, že vlastne sa zvýši zamestnanosť. Zasa zvýši nezamestnanosť. Tiež aký máte na to? Nás kolegové ekonomie, dobre. Každé daňovanie nesie do sebou niečo, čo mu sa hovorí dead weight loss, alebo jalová strata. To znamená, tým, že
povedie k tomu, že tie ekonomické aktivity mení. Myslím, že je to nekontroverzný fakt, podobne ako je nekontroverzný fakt, že pri úrovni zdaňovania toho na Slovensku zvýšenie hranice sa tej povedie ku vyššiemu príjmu daní. Každý to hovorí opak, podľa mňa tomu nerozumie, alebo má poctu agendu. Čo neznamená, že zvyšovanie daní je niečo, čo je správne, alebo čo je niečo, čo ktokoľvek robí rád, ale kritizovať to na základe takýchto naivných argumentov je podľa mňa infantilné. Čo sa týka flexibility trhu práce a je to vplyvu na zamestnanosť, táto otázka je relatívne dobre preskúmaná. Mám pocit, že konsenzus je taký, že keď máte rýchnejší základy práce, tak nebudete mať nižšiu zamestnanosť ako celok, ale môžete ohroziť zamestnateľnosť osôb, ktorí sú na hrane trhu práce. To znamená dlhodobo nezamestnaných, mladých žien, alebo teda rodičov s dieťaťom, alebo starších ľudí. A preto by malo byť cieľom každého vyplaciť trhu práce, myslieť možno na špeciálne režimy pre tieto skupiny. A to je taký môj demokratický pohľad na to, samozrejme mám aj politickú stranu, ktorú by som mohol komentovať. This will be a very brief comment, but I thought that I just missed one question, which was put into my agenda before inviting me here, but this was about obstacles, what doesn't allow to cut deficits. And I must say that, of course, there are legal obstacles, there are popular obstacles, people do not trust, people do not think that this is important. But my quick advice would be, just when you are looking for the obstacles, I think that populistic politicians are not such a danger as arrogant technocrats. So be aware of arrogant technocrats who will explain everything, that everything is good. So that is my advice. Dlho som sa rozhodol, že to poviem alebo nie, ale nakoniec teda spomeniem len taký krátky komentár. Mne sa ťažko akceptuje ten fakt, že to nie je politická prezentácia, keď v závere sa používajú spojenia. Rozhodli sme sa dať do rozpočtu túto rezervu. Tomu potom ako nerozumiem, či je to politická, alebo nie je to politická. Som aj tam bol na vašu výslovnú žiadosť, ja som tam nechcel. Dobre, otázka je, z vašej prezentácie vyplynulo, že my dobre nevieme odhadnúť dopady fiskálnych politík. Ja si kladiem takú otázku. V situácii, keď sa intenzívne zadlžujeme, tak kde berieme tú odvahu sa do nich púšťať, keď nevieme, aký budú mať výsledok. Ale v tejto súvislosti by bolo určite zaujímavé vedieť, že z IFP to budete vedieť povedať tie čísla, lebo v Litve zdvihli daň z 15% na 20%, to znamená, platí pre nich, že je nízke daňové zaťaženie corporate income tax. A prognozu výberu daní nasledujúci rok zistili, že vybrali 59% z toho, čo si mysleli, že vyberú z toho nárastu. Tak by som chcel vedieť, akým spôsobom IFP zahrnulo do tej prognozy, že 23% daň na Slovensku by vyniesla 300 miliónov eur. Koľko by to bolo, keby sme nepočítali ten efekt zníženej ekonomickej aktivity? Alebo inak, okoľko sme znížili ten odhad v budúci rok o ten efekt nižšej motivácie k ekonomickej aktivite? Na tú prvú otázku je podľa mňa odpovedať veľmi jednoducho. Sú ľudia, či už arrogantní technokrati, alebo zvolení politici, ktorí musia robiť rozhodnutia o tejto krajine v podmienkach veľkej neistoty. A je to niečo, čo viete, z čoho priberáte a nespíte a robíte pri tom chyby a nesiete za ne zodpovednosť. Bohužiaľ, nedá sa to robiť ináč. Podobne ako lekár musí liečiť pacienta, o ktorom si nie je úplne istý, ako zareaguje na jeho liečbu, tak to musia robiť aj ľudia, ktorí musia odpovednosť za krajinu. Napriek si to skúsim niekedy. Je to ťažká práca, ale zároveň aj veľmi zmyslná. Čo sa týka tej technickej otázky, tak zvýšenie hraničnej sázby dane z príjmu by prinieslo asi o štvrtinu vyšší výnos, keby sme počítali so statickými. Dane z príjmu v rámci dosť prinieslo asi o štvrtinu vyšší výnos, keby sme počítali so statickými. Takže to je to,
len takto, aby bolo úplne jasné. Veľká časť toho neznamená, že sa na Slovensku menej výrobí, ale že firmy budú optimalizovať svoju daňovú základnú medzinárodne. Ale ja sa všetko. Kolege, ja si dovolím položiť otázku ako bývalý štátny úradník. Ja som bol riaditeľom kohezného fondu, plnil som ako štátny úradník som plnil politickú objednávku, ale keďže som vedel, že sú problémy, tak som si vždy pripravoval podľa mňa to najlepšie riešenie, ktoré som položil na, potom na stôl, keď už sa vyčerpali všetky politické nezmyselné riešenie. Takže spýtam sa vás ako štátnych úradníkov obidvoch, ktoré opatrenia 3 alebo 4 by ste spravili ako komplexné, keby ste mali riešiť problém deficitu, aby ste ho vyriešili. Čo si myslíte, že by v skutočnosti prinieslo riešenie problému? Ako keď si predstavíte, že je úradnícka vláda, máte tu moc. No, reforma 2, a to je znižovanie výdavkov a zvyšovanie príjmov. No, já jsem tedy, jak jsem nepředpokládal, svědkem nějaké interní slovenské debaty o tom, jak má vypadat rozpočet, tak do toho já se opravdu nechci pouštět. Nepouštíme se do toho i u nás, i když říkám znovu, je to, jako mám velké pnutí jako do toho zasáhnout svým komentářem, ale udržím se. Já mám jenom dva komentáře. Za prvé, já si nemyslím, že vždycky je tak jednoduchý odlišit striktně technokratický komentář, a to kolega určitě potvrdí, na tom se shodneme, od nějakého komentáře, za kterým jsou nějaké názory na svět. Jo. Jako myslet si, že vždycky jde striktně odlišit technokratickou úvahu od úvahy, která obsahuje nějaký pohled na svět toho, kdo tu úvahu dělá, to myslím, že ani většina ekonomů tomuhle moc nevěří. A to bych řekl, že tady můj kolega snad podepíše, ať bychom si o světě mysleli různé věci. Druhá, co jediné skutečně pomůže, no já myslím, že ta vůbec nejtěžší věc, jo. Požadavek populace, vyjádřený v nějakém demokratickém procesu, požadavek populace na to, aby byly zdravé veřejné finance, což je v systému toho mediálového voliče to vůbec nejtěžší. Jako, když tohle nemáte, tak to můžete konstruovat miliony smluv, miliony nových závazků, miliony papírů, miliony nových paktů, miliony nových dokumentů, ale prostě pokud to jako nechce ta ulice, tak to prostě stejně v demokracii, aspoň v normálně demokratickém systému, prostě neuděláte. Možná tak zároveň teda poznámka, či povedzím z vás názor, ale já mám pocit, že v Čechách a na Slovensku od roku 2010 mediánový voleč túto požiadavku v princípe akceptoval. Voľby roku 2010 aj u vás, aj u nás boli do istej miery referendum o tom, akým spôsobom sa má pohnúť fiskálna politika. Voleč nikdy nebude mať rád, keď sa budú zvyšovať dane a sekať obľúbené dotačné tituly, ale myslím si, že tomu rozumie. Souhlas, taky si myslím, že v míře porozumění tomuto problému a v míře toho požadavku na elitu, aby politickou elitu, aby tohle doručila, si jednotlivé země Evropské unie dramaticky liší. Jsou země, ve kterých máte takové ty normální populace těch drobných střádalů, kteří tomuhle rozumí velmi dobře, a jsou populace, to znamená těch, kteří nejsou třeba čistí dlužníci v průměru, kteří tomuhle rozumí prostě líp než populace, které jsou čistými dlužníky. Domácností. Nicméně, abych pravdu řekl, souhlasím s tímto konstatováním, které funguje přesně do okamžiku, než sáhnete na peníze toho konkrétního člověka, který by ti pro tenhle problém hlasoval, než přijdete k němu a řeknete mu, jako ty budeš taky platit a tebe se to bude taky týkat. Potom tady mluvil pan kolega Rod, potom jako dosahování nějakých kompromisů, a jejich vynucování je nesmírně obtížné. A potom ty koalice se nelámou jenom proto, že existují nějaké skandály. Oni se lámou taky na tom, že prostě jednodušší v tu chvíli říct, hele, ale vám teda na to nešáhne, i když byste teda taky řekli, že chcete s ním rozpočtem něco dělat. To se snad týká, jako bych řekl, zemí obecně. Protože politický panel, tak já si dovolím dvě otázky na pana Pirka a na pana
viceguvernéra Hampla, začnu tím, tím druhým, na margo vašeho nekrologu na demokracii, který sdílí, bych rád slyšel váš, váš názor, co takhle ona neví. A co říkáte na, na program, program Milana Hodžu na, na podmenskou unii. To je pan Hampel a pan, pan Michal Polko, Martin Polko. Prosím vás pěkně, mohl byste nějak, nějakým způsobem říct, jak sdílíte myšlenky národospáře Petra Zadku a jakým způsobem by se dali aplikovat v současné době? Když se budete bavit o nějakém jiném politickém systému, jako je například Moravěky, kterou já tady osobně volič, kdybyste se mě zeptal na podporu, je velmi, tak se vždycky musíte bavit o všech výnosech a nákladech, který takový systém může mít. Jo? Jak víme od Popera, tak jednou z těch nejúžasnějších vlastností demokracie je to, že se toho špatného vládce můžete bez krve proti zbavit, což té monarchii většinou nefunguje. Čím víc má moci ten, ten monarcha, tak tím je to často obtížnější. A když se podíváte jenom na, kdybyste si udělali jako nějakou regresi, metoda vládnutí a hospodaření, tak byste určitě nepřišel k závěru, že například nějaké autokratické režimy nebo i v našich dějinách, režimy, ve kterých jeden vládce autonomně vládl, tak automaticky znamenaly lepší fiskální hospodaření. Jenom upozorňuji na to, že české země zažily poslední velký bankrot státních financí právě v rámci Rakouského císařství po napoleonských válkách v roce 1811 a významný český národohospodář Rašín řekl, že 19. století bylo stoletím největších finančních, hospodářských a fiskálních neřádů v dějinách. A to bylo, prosím, pod absolutistickým monarchou, který samozřejmě postupem času prostě kompetencí ztrácel. Čili já bych neřekl, jako, že monarchie je jednoduché řešení tohle problému. Jo? Kdybyste se mě ptal na to, kdybyste mě provokoval s otázkou, jestli například počet hlasů ve volbách odpovídající nějakým způsobem množství zaplacených daní může být návodem na toto řešení, tak si myslím, že ano, nicméně k tomuto modelu se nemůžete dostat zpět, nemůžete se vrátit zpět k tomuto modelu v okamžiku, vy musíte po všech těch, kteří by tímto ztráceli nějakou část svého hlasovacího práva, chtít, aby vám odsouhlasili, že o něj přijdou. To je prostě jedno směrka, ze které se nedá vycouvat. Jo? Ale to, když tak už se bavíme na velmi hypotetické úrovni, by spíš byla ta cesta. Pana Radu z ministerstva financí. Či máte někde zanalizované, o koľko prichádza slovenský štát tým, že vlastne účtujú firmy opravné položky na nedobytné pohľadávky, tým, že vlastne štátni úradníci a vlastne vláda stále toleruje možno 20 rokov to, že kedysi kasi ľudia prepisovali firmy na našich mafiánskych spoluobčanov, dnes to možno prepisujú na amerických občanov. A či je vlastne toto je nejjednoduchšia cesta, ktorá by nikoho nič nestala, aby sme od tých podvodníkov dostali tie peniaze, ako keď ich dostávate od ľudí, ktorí naozaj to robia podnikať. Túto konkrétnu techničku vec takto tu nemáme. Odpoveď sa má možno širšie. Existuje taká myšlienka aj medzi mediálnymi elitami a všelike, že existuje možnosť urobiť konsolidáciu, tak povediac, bez bolesti. Sú to dva také mémy, ktoré sa vyskytujú v slovenskej verejnej diskusii, pripomenú, že keby sa nekradlo, nemusíme zvyšovať dane, alebo keby sa vyberala DPH-čka, alebo keby sa vyberala nejaká iná daň poriadne, tak by sa nemuseli zvyšovať dane. Tá odpoveď je v princípe trojaká. Prvá je, že áno, ale je to veľmi ťažké, je to rovnako ťažké, ako urobiť akúkoľvek inú reformu. A nie je to jednoduché, netrvá to krátko, ale áno, myslím si, že ľudia majú právo sa pýtať politikov po niekoľkých rokoch, čo ste urobili preto, aby sa znížila miera korupcie alebo zlepšil výber daní. A druhá odpoveď je, že tieto veci nie sú na
udělat velkými výdavkovými titulmi, alebo by se muselo nějak vyšší daně. A ta tretia odpověď je, že začneme od seba. Jedna z najvtipnejších, a pre mňa najvtipnejších, ale aj najzaujímavejších udalostí, ktorú som si zažil, bolo na tripartite, nepoviem, ktorý minister financí to bol. A veľký zamestnávateľ, konkrétne bol veľký zamestnávateľ a podnikateľ v oblasti vojovarníckého priemyslu, veľmi vehementne hovoril, že vláda nemá zvyšovať dane, mal vybrať tie dane, ktoré by mali podnikateľe platiť. Minister mu veľmi zmysluplne povedal, že však vy a vaši členovia sú tí ľudia, ktorí robia tie najväčšie daňové úniky na nepriame dania. Otázka je teda, že keď teda sa tu hovoril o tých mravných a podobných veciach, tak predtým ako začnete nadávať na to, že vám vláda škrtla nejaký výdavkový titul, alebo vám zvýšila nejakú daň, ktorá zniží váš komfort v budúci rok, tak sa spýtajte, že či ste vždy zaplatili všetky svoje dane, či ste neboli veľmi agresívni pri tom optimalizácii, alebo či ste niekedy nechceli od verejného sektora niečo, na čo ste možno až taký veľký národ nemali. V tejto diskusii ešte teda zareagujem na toto posledné tvrdenie. Je to možno trochu inak, pretože nie ten občan je ten, ktorý od štátu nevyhnutne niečo vyžaduje, ale je to práve štát, ktorý občanovi berie peniaze. A teda samozrejme, keď ten občan tie peniaze nezaplatí, alebo podnikateľ, alebo firma, tak je za to nejakým spôsobom penalizovaný. Čiže ono to nie je celkom dobrovoľný transfer. V každom prípade, ja si dovolím poďakovať všetkým rečníkom za ich výborné prezentácie. Myslím, že všetko z toho, čo tu malo odznieť, tu odznelo. Mne ako moderátorovi diskusie neprisúdi robiť nejaké závery alebo nejaké finálne morálne súdy. Myslím, že už veľmi blízka budúcnosť ukáže, ktorá strana, argumenty ktorej strany majú návrh a či teda naozaj je lepšia tá forma konsolidácie na príjmovej strane ako na výdavkovej alebo či to naozaj teda nie je naopak. Ja si vám dovolím poznamenať, že všetky PowerPointové prezentácie budú zverejnené na našom webe, pokiaľ s tým autori tých prezentácií budú súhlasiť. Rovnako na našom webe nájdete aj video z tohto podujatia. Ešte raz si dovolím poďakovať našim donorom, ktorými sú republikovaní a zamestnávateľová nadácia Friedricha Naumana. A ďakujem aj vám všetkým za účasť na tejto konferencii a za